Dobrý deň, prajem. Ja som veľmi rada, že pokračujeme v seriáli našich videopodcastov a v tom dnešnom sa budeme rozprávať o navigovaní svetom operatívneho leasingu. Dali sme to, že od A po Z ako po zákazníka. Ja som veľmi rada, že môžem mojich kolegov, ja vám ich neskôr predstavím, privítať v našich krásnych priestoroch v našej obývačke Business Slovakia v Twin City Tavern na 22. poschodí. A teraz teda prichádza k tomu, že predstavím, s kým sa dnes o operatívnom leasingu budem rozprávať. Je to Peťka Mišovičová, team líderka account management týmu. Ahoj Peti, pozdravujem ťa. Ahoj. A Ivko Kunco, account manager naozaj s dlhoročnými skúsenostiami. Ahoj Ivko. Ahoj Peti. Ja by som, Peťka, začala tebou. Taká prvá otázka, že či nám môžeš bližšie opísať a porozprávať, ako sa tvoj tím spolu s tebou staráte o našich klientov a čo robíte pre ich maximálnu spokojnosť. Máme kvalitný a zaujímavý produkt a skvelých ľudí a to je základom všetkého. A ako to robíme inak ako konkurencia, každý klient má prideleného account manažera a sales špecialistu. Sú to teda dvaja ľudia, ktorí sa starajú o klienta a sú pre nich k dispozícii non-stop, alebo povedzme teda od pondelka do piatku, od tej 8 hodiny do 17. Odpovedajú na maily, na telefóny, na všetky požiadavky, ktoré od klientov prídu. Klientov veľmi pravidelne navštevujeme, robíme webináre, kde teda školíme nielen naše kontaktné osoby, ale aj vodičov, ako využívať služby operatívneho leasingu, ako využívať naše call centrum, ako využívať asistenčnú službu, ako nahlásiť poistnú udalosť, lebo to je veľmi dôležité, aby naši klienti a najmä vodiči poznali naše služby a vedeli ich využívať na maximum. Tak ja iba nadviažem na to, čo si Peťka hovorila, že teda máme skvelé produkty a služby. Aké všetky produkty ponúka Business svojim klientom? Máme rôzne produkty. Takým tým našim nosným je operatívny leasing. A operatívny leasing ponúkame právnickým osobám, ale aj fyzickým osobám, pretože aj to je trh, ktorý sa prebudza a v ktorom my vidíme potenciál. Nie je pre nás dôležité, keď sa rozprávame o firmách, či má firma jedno vozidlo, alebo 50, 20, 300. Sme tu pre každého a každý klient je pre nás rovnako zaujímavý. Ja na to nadviažem. Ivko sa k nám pripojil online. Ďakujem veľmi pekne, Ivko, že si našiel čas. A nadviažem na Peťku. Ty ako account manager naozaj s dlhoročnými skúsenosťami, povedz nám, či je nejaký rozdiel v starostlivosti o jednoautového a povedzme 50-autového klienta. Peti, ďakujem. Čo sa týka nejakého rozdielu medzi jednoautovým, 50-autovým a 100-autovým, v podstate z nášho prístupu, alebo v našom prístupe ten rozdiel nie je. Samozrejme, snažíme sa dať tú službu každému klientovi rovnako na rovnakej kvalite, na rovnakej úrovni. Čo sa týka možno tých väčších klientov, riešime tam častejšie nejaké požiadavky, na ktoré sa snažíme pristupovať nejakými individuálnymi riešeniami, ktoré sú možno aj nad rámec nejakých tých zmluvných vzťahov alebo veci, ktoré vymedzujú nejaké naše dohody, ale stále hľadáme riešenia pre nich. Čo sa týka starostlivosti, tam je to jednoautový, 50, 100, 200, 300 autový klient. Naozaj tam sa snažíme pristupovať k ním rovnako a riešiť každú ich požiadavku a každú ich potrebu tak, aby boli uspokojené. Super, ďakujem vám pekne. Myslím, že to veľmi ladí s našou najvyššou hodnotou CARE, takže je to tak, môžem potvrdiť. Peti, vrátim sa k tebe ešte. Riešili sme v predošlom videopodcaste aj zákaznícku skúsenosť a venujeme sa už naozaj, myslím, že takmer 5 rokov. A s tým súvisí aj spätná väzba od klientov. Dostávame spätnú väzbu od klientov, meriame ju a pracujeme s ňou. Aké najčastejšie feedbacky nám klienti dávajú a ako pracujeme teda s ich spätnou väzbou? Veľmi dôležitá je táto oblasť pre nás. Tú spätnú väzbu si pýtame pravidelne, pýtame si ju prostredníctvom dotazníkov a pýtame si ju hlavne na osobných stretnutiach, tak aby sme vedeli, v čom sme dobrí a v čom máme pokračovať a naopak, čo sú veci, ktoré máme zlepšovať, lebo to je niečo, na čom neustále my vo firme pracujeme. A spätná väzba z posledného dotazníku, ktorá nás veľmi potešila, čo klienti oceňujú, je najmä komunikatívnosť alebo
alebo komunikácia s nimi, proklientský prístup, flexibilita a ochota nájsť riešenie. To oceňujú najviac. Tak to si myslím, že to je to, čo nás odlišuje od konkurencie na tomto našom slovenskom trhu. Peti, ak sa ešte môžem opýtať, ako sa prístup obchodníkov v Business List Slovakia v akvizícii klientov líši od našej konkurencie? Akvizícia, to je prvý dojem. To je, že človek vstúpi a už je to o tom, že či sú tam vzájomné sympatie alebo nie. A my sa to snažíme robiť ľudsky, s ľudskou tvárou. Veľmi si zakladáme na tom, aby sme dodržiavali naše sľuby. To znamená, že keď sľubíme, že sa ozveme zajtra, tak sa ozveme zajtra. A ešte v čom sme odlišní, že nielen, že to robíme tak ľudsky, ale neobchodujeme tak, že rozbalíme naše portfólio a predávame to, čo máme, ale my sa pýtame klienta. My sa pýtame, v akej je on aktuálne situácii, čo ho trápi, čo ho zaujíma v súvislosti s autami. Máme vyskladaný súbor otázok, ktoré sú pre nás dôležité, či už koľko má vozidiel, kde jazdí, aké sú jeho predstavy, čo sa týka obmeny a podobne. A až na základe toho začíname robiť ten biznis a začíname vyskladávať tú našu ponuku tak, aby sme pre toho klienta našli optimálne riešenie a aby to partnerstvo bolo potom dlhodobé a aby tam bola spokojnosť na oboch stranách. Super, si mi nahrala teraz na ďalšiu otázku, že ako prispôsobíme ponuku operatívneho leasingu klientom, teda u nás v Business List? Prispôsobujeme ju tak, že nemáme jedno riešenie pre všetkých, pretože nejaký klient preferuje okamžite mať auta k dispozícii. Niekto stačí, keď mu doručíme auta o pol roka. Takže tu zase len zopakujem to, že je dôležité sa toho klienta pýtať, čo potrebuje riešiť, čo ho zaujíma a aké má očakávania. A vždy ešte sa nestalo, že by sme nenašli nejaké riešenie. Tých produktov, ktoré my ponúkame, je viacero. Je to operatívny leasing ako taký hlavný nosný produkt. Potom je to správa vozového parku. Je to operatívny leasing pre fyzické osoby a takisto krátkodobý prenájom. To znamená, že ak klient potrebuje vozidlo už od jedného dňa a nechce sa viazať na dlhú dobu, tak je pre ňo ideálne riešenie zobrať si auto z našej vlastnej požičovne, kde vieme veľmi flexibilne už od jedného dňa ponúknuť rôzne vozidlá, od tej najnižšej triedy až po manažerské, luxusné. Závisí od toho, čo ten klient potrebuje riešiť. Takže zase je to len o tých otázkach, o tých správnych otázkach a o tom nastavení, že chceme hľadať a nájsť to riešenie pre klienta. Peti, ak by sme sa mohli baviť o aktuálnej situácii, čo najčastejšie riešia klienti, na čo sa vás momentálne najčastejšie pýtajú, aké sú také horúce témy pre nich? Veľmi často s klientami riešime aktuálne portfólio služieb, ktoré využívajú, ako fungujú tieto služby, o tom sa rozprávame. Ďalšou takou témou je optimalizácia nákladov a procesov u nich vo firme, čiže im pomáhame pozrieť sa na celkové náklady na ich vozový park, kde vedia ušetriť. To znamená, že vieme sa rozprávať o zmene značky, že prechádzajú z jednej značky do druhej. Prípadne sa rozprávame o iných formách, kde ušetriť náklady na vozový park. No a potom veľmi takou častou témou posledných rokov je elektromobilita. A klienti sa zaujímajú, aké sú možnosti, či už je to pre nich zaujímavé z pohľadu nejakého lokálneho riešenia, alebo ich k tomu tlačí materská spoločnosť. Aj takéto prípady máme a oni to tu potrebujú lokálne vyriešiť. Elektromobilita je pomerne rozsiahla téma, pretože jedna vec je zaobstarať si vozidlá a druhá vec je infraštruktúra. A nie pre každého je elektromobil vhodný. To znamená, že s týmto klientom vieme pomôcť a vieme sa pozrieť na to, kde tie vozidlá jazdia, koľko jazdia a či má zmysel do tej
do tej elektromobility a do toho elektromobilu sa vôbec púšťať. To je skvelé, že to je spojené aj s tým poradenstvom a opäť sa vraciame k tej starostlivosti od toho klienta. Peti, spomínala si značky. My v Business Lize sme značkovo neutrálni, ale predsa len, ktoré značky vedú, pre ktoré sa klienti najviac a najčastejšie rozhodujú? Áno, Peti, sme značkovo neutrálni, to znamená, že je v plne moci klienta, alebo klient si väčšinou vyberá tú značku, ktorú preferuje, ale z ľahko dostupných štatistík sú tu značky, ktoré sú typicky fleetové. Je to napríklad Škodovka, Hyundai v posledných rokoch má veľmi pekné zastúpenie. A čo je dôležité pre klientov, keď si vlastne rozmýšľajú o značke, aby mala pokrytie od tých referentských vozidiel až po manažerské vozidlá. Tam častokrát je celá kombinácia napríklad VW Group v hre. To znamená, že nie len Škodovka, ale poviem príklad, že aj Volkswagen alebo Audi si potom vyberajú tí vyšší manažéri. A takisto servisná sieť je dôležitá, lebo jedna vec je vozidlo kúpiť, ale veľmi dôležitá vec je mať ho kde servisovať, mať servisnú sieť, tak aby pokrývala potreby toho daného regiónu. A tu ešte sa mi núka povedať, že ponúkame klientom my takú špeciálnu službu, a to je pick-up servis a náhradné vozidlo počas doby opravy. Ten pick-up servis často využívajú klienti, keď nemajú čas ísť vozidlo zaviesť do servisu, tam čakať a prípadne si nejakým spôsobom zabezpečovať odvoz hore-dole. To znamená, že my vozidlo vyzdvihneme, alebo my, naši partneri, vozidlo vyzdvihnú, vozidlo sa opraví a potom následne naspäť dovezie ku klientovi. Takže je to veľmi pohodlné a časovo nenáročné riešenie. No a náhradné vozidlo to je niečo, čo by v rámci operatívneho leasingu malo byť štandardom. U nás štandardom je, pretože naši klienti potrebujú venovať sa svojmu biznisu, svojej práci a potrebujú byť mobilní. To znamená, že ak majú auto v servise, dostávajú od nás náhradné vozidlo gratis. Ako ťa tak počúvam, tak naozaj nemajú byť prečo nespokojní tí naši zákazníci, čomu sa teda veľmi teším a prejem, aby ich bolo stále čo najviac. A nedá mi na záver trošku zabrnúť aj do toho súkromia. Peti, vedieš, ty máš na starosti, si aktívna, chodíš na stretnutia, stretávaš sa s klientami, riešiš spätnú väzbu, robíš so mnou webináre, rôzne prezentácie, ja neviem, vyjadrenia do novín, tlačové správy. Je to strašne veľa. Čo robíš preto, aby si udržala takú rovnováhu medzi tým pracovným a súkromným životom? Je toho naozaj dosť, ale zároveň treba povedať, že keď človeka práca baví, tak je to o to jednoduchšie. Čo mne funguje, tak taký dobrý time management a veci si pripraviť dopredu a premyslieť a naplánovať. To je niečo, čo mi dodáva takú istotu. Ale zároveň treba povedať, že 90% dní máme takých, že napriek tomu, že sa človek pripraví a si naplánuje, tak vyzerá úplne inak, pretože sa všetko zrúti ako domček z karát a treba sa pripraviť a proste postaviť sa tomu čelom a zoradiť si tie aktuálne priority, ktoré riešime. Ale ako som spomenula, tá práca vám baví a náplňa a baví ma to, že každý deň je iný a to je aj takým kľúčom, že ako sa ja cítim taká spokojná a vyrovnaná a vedie ma to k tomu povestnému work-life balance a ten life tam je strašne dôležitý, že určite si to doplňam takým tým osobným, že venujem sa sama sebe, čítam, cvičím, venujem sa rodine, veľa času spolu trávime na nejakých výletoch, cestujeme, takže to je niečo, kedy sa ja cítim, že mám ten work-life balance, kedy sa cítim, že som vyrovnaná a spokojná. To
To je úžasné. A mňa tak úplne že napadá, že aj my v tom operatívnom leasingu fungujeme častokrát operatívne v podstate počas tých dní. Peťulka, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, za úžasné slova, myšlienky, čo všetko robíme pre našich zákazníkov a ja verím, že to ocenia aj tí existujúci, aj tí noví, na ktorých teda čakáme tu s otvorenou náručou. A ďakujem aj môjmu kolegovi Ivkovi, ktorý bol s nami pripojený online. Prajem ešte krásny deň a verím, že sa ešte takto budeme niekedy počuť a vidieť. Peti, ja ďakujem za veľmi príjemný rozhovor a teším sa na budúce.